Ahojte. Takže dneska si ukážeme, jak natočíme video pre Jara a natočíme ho na najvyššom v ruchu po Dunajských Biskupiciach. Volá sa Mount Podunajské Biskupice teda a prejdeme všetky prekážky a teraz sa brodíme snehovou lavínou. To boli, no. Vidíte, čo všetko pre Jara riskujeme? Už som zadýchaná, asi mi tečie sopel. Teraz ideme po tých schodoch. Počkaj, není nám vidieť nohy. Pozor, tvá ruka. Tam to je. Vidíte ten bod? Ideme tam. Zdolali sme Mount Podunajské Biskupice. Nachádzame sa na Mount Podunajské Biskupice. Cesta sem bola šialená. Riskovali sme svoje zdravie. Ale dokázali sme to. Sme tu a chystáme sa natočiť video u nášho najlepšieho kamaráta.